Věnce moja krásna, jediná, nejvá od vás chcem, aby ste vymenili na žiadanke meno ošetrujúceho lekára z Turčana na zimu, to je všetko. Je to veľmi jednoduché. Jo? Moja bezdomovkyňa je teraz na MR mozgu a veľmi by som si želal, aby som nestaral niekto láskavejší ako doktor Turčan. Láskavejší? Mm-hmm. Snúbenec môj krásny, naivný. Vy si naozaj myslíte, že váš brat je láskavý? Doktor Zima je ten najprotivnejší lekár, akého som kedy zažila. On je láskavý. Teda, len sa ešte neprejavil. Aha, ďakujem. No a ozaj mimochodom je PN, pretože som ho poslala domov, lebo sa necítil dobre. Je chorý? OK. Nie, len si potrebuje trochu vyspať, pretože v poslednom čase trpí insomniou. Čo? Sa vám priznal? A je to vážne? No, dúfam, že nie. No. Ale viete, teraz je trochu precitlivelý a niektoré veci sa mu dostávajú z hlavy ťažšie. Jaj, vy ste pochopili to v skutočnosti a máte o ňo strach? Áno. A vy pochybujete, že ste pre ňo tá práva? Čo? Okay. Veď vy by ste sa mali vziať okamžite. Veď my sa berieme. Kedy? Zajtra. Nie, bez zástupčov, zástupy musia byť. Pozor. Zástupenec dosť. Áno. Vaša bezdomovkyňa už je po MR-ku, takže po ňu skočte. Dobre. Sa páči. Znal sa to byť taký vetroplak, nie? Inak je to celkom fajn chlap. Áno. Doktor Zima je milý. Nie, ja som myslela Nora. Nora Wintera. Počkajte, vy to so Zimou myslíte vážne? Vám sa zdá milý? Ale veď jasné. Veď sa ideme brať, nie, Beatka? A my možno budeme švagrine. No.